kiosky, internetoví bezpečáci. Viete, akým spôsobom sa dostávajú tieto údaje k nechceným adresátom? No samozrejme, takéto údaje si každý dneska jednoducho na internete nájde. Stačí, keď použijem ktorýkoľvek internetový vyhľadávač, zadám si tam heslo, ktoré chcem nájsť a samozrejme, že ten vyhľadávač mi ho nájde, keby sme zverejňovali údaje. Viete, akým spôsobom sa dostávajú tieto údaje k nechceným adresátom? No, tým, že ich niekto zverejní tam, kde je všeobecne verejný prístup, prípadne ich môže teda niekto ukradnúť tým, že sa dostane do nejakých súkromných kont. Viete, akým spôsobom sa dostávajú tieto údaje k nechceným adresátom? Neviem. Akým spôsobom sa dostávajú tieto údaje k nechceným adresátom? No tak keby som ich dala na nejakú stránku, napríklad na nejakú sociálnu sieť, tak by som ich to mohol pozrieť a zneužiť. Viete, akým spôsobom sa dostávajú tieto údaje k nechceným adresátom? Áno, sú na to machry, ktorí to vedia sa dostať do toho. Viete, akým spôsobom sa dostávajú tieto údaje k nechceným adresátom? No potom ich zneužívajú. Áno. Neviem, asi tí hackeri možno, ale neviem, ako sa to robí. To neviem. Ja nám tu Tereska. Tak tieto informácie sa dostávajú cez všelijaké SMS-ky, cez e-mail, Facebook alebo aj cez Pocket. A to nemá. Viete, akým spôsobom sa dostávajú tieto údaje k nechceným adresátom? Skôr asi tí, ktorí zneužívajú internet, rôzni hackeri, ktorí sa vedia vlastne dostať do internetu bez toho, aby si majú s tým také skúsenosti alebo... Viete, akým spôsobom sa zostávajú tieto údaje k nechceným adresátom? Niekto, keď bude niečo vyhodnú, tak to tam napíše. To ja neviem. Doplní nám to Tereska. Tieto informácie sa k ním dostávajú cez všelijaké SMS-ky, e-maily, cez Facebook a cez Pocket. Ďakujeme za rozhovory a pozývame vás na ďalšie časti o bezpečnosti na internete.